No hello, hello, hello. Dlho sme sa nepočuli v nejakom komentovanom replay. Ja mám od vás nejaké... Mám tady pár vstupenek do pekla. Kto má zájem? Mám od vás nejaké tie samozrejme replayky komentované, ktoré ste im poposielali. A vždy si musím ten replay pozrieť, či to uverejním alebo nie. Mám tu dva, ktoré šupneme von. Toto je prvý. Eric Six mi poslal jeho šimu s Rankedou. Tak som si povedal, že celkom slušný damážik, celkom slušné expy na konci. Tak uvidíme, čo z toho bude. Vy si to tam zrejme pozrite na komentári. Ja momentálne zistím, že to mám dobre poprpínané, lebo... ten pohľad je taký divný. či to je chyba u mňa, alebo... Alebo že by, počkaj, ja som vedel, ako sa to nejako robí, tuším, to trvalo, ja nebolo to, no. Že voľný pohľad, no, nebolo. Nebolo, chlapce, devčata, tak toto vyzeralo. Good luck, everyone. To som hodne zvedavý, čo to, z toho chceta vypadáte, me. No, ono takto, ono možno ja ešte, možno sa stíšim trošku, možno tie zvuky z tej hry, alebo možno tam nahodíme nejakú hudbu. Ja sa teda akože pozriem, že či tam dokážeme hodiť aspoň nejakú hudbu. Hudba v bitvie, nech to nie také akože úplne, že suché. No, ja musím akože fyzicky vlastne povedať, že ono v podstate veci, ktoré sa v tej hre dejú, tak sú vždy v tých rankedoch je to také nevyspytateľné, to už sme sa minulé naučili pri jednom videku, hlavne od Brňačíka s tým jeho Jutlandom. A celkovo tie replay z rankedov sú vždy také akože nie veľmi vďačné. Predsa len 7-7 je taký zvláštny mod. Aj keď zase na druhej strane je tam väčšia šanca doslova vyniknúť oproti randomu, kde tí hráči možno poletujú alebo viacej kempia. Čo sa týka hrania šimy a v rankedoch, je to také, ja neviem, no pokiaľ máš k dispozícii lepšie lode typu Smalanda podobne, tak je to samozrejme ľahšie. Smalanda nemá úplne že každý hráč, to zase ako nie každý mal tie frička na toho Smalanda. Samozrejme Smaland je úplne ideálny, pretože je to radarové DDčko, ktoré je robené ako gumbo, to znamená anti-DD. Tie torpeda sú extrémne rýchle, aj keď na 12 km. Je ich tam síce akože v úvodzovkách len 8 a nemajú nejakú extrémnu silu, ale práve vďaka ich rýchlosti a práve vďaka tým kanónom, ktoré máš, tak proste ten stred s iným DDčkom vo veľkej väčšine prípadov práve vyhráva Smaland. Tam by sa muselo jednať extrémne dobrého hráča, ja neviem, povedzme Daringa alebo niečo iného, nejakého brutálneho gumbootu, aby sa nejak Smalandovi dokázal rovnať. Aj pri premiernom hráčovi tam je to akože hodne dobré. Takže práve preto, práve z týchto dôvodov, akože vo väčšine prípadov sa hrávajú tieto DDčka, prípadne Haaland na extrémne rýchle torpeda, tiež má slušné tie kanóny, dajú sa s tým proste ustreľovať iné lode. Má to tam heal, aj keď to nemá smoke. Vrátanie toho, že si poradia aj proti lietadlové lodi, pretože tie Ačka sú akože najbrutálnejšie. Takže tá Shima ako keby vo všetkých tých ohľadoch úplne že stráca. Je najväčšia výhoda Shimakaze ako DDčka ako takého, sú samozrejme tie extrémne super silné torpeda, ktoré v podstate keď vypustíte na niekoho tých 15 termonukleárnych torped, tak to je ako fakt brutus. Vo väčšine prípadov, väčšine DDčkám fakt stačí chytiť jedno torpedo a v podstate rovno dohrali. Absolútne bez problémov. Tu mal Erik celkom akože celkom šťastie, že ten Petro bol mimo. Aj keď mám taký dojem, že proste Petro by ho chytil radarom z tej polohy, kde aktuálne je. Ibuki tam akurát sa otočilo, naposielal torpeda, Friedrich nedošiel bližšie s tým hydrom. Takže proste Perik si úplne v pohodičke, proste kepol to C-čko a to si môžeš pozrieť, že kde je jeho vlastný Thunderera Liga, podľa tej minimapy vzadu, pozri sa na to. Shima samozrejme s tým dlhým reloadom není gumbout, ale zas na druhej strane Shima má veľmi veľkú alfu na tých hečkách a fakt má silné dela, takže dá sa tá Shima akože celkom slušne zahrať. Shima má obrovskú výhodu hlavne v tom, keď odchádza, vidíš, teraz došiel radar od Moskvy, mám taký dojem. Moskva alebo Petro, obidva sú v dosahu. Vidíš, toto je taká akože zvláštnosť normálne, ako pomohol trošku obúchať to Harugumo, to Harugumo tam robilo obrovskú chybu. Harugumo je síce gumboat, to je to, čo som spomínal hneď v úvode, že Harugumo je síce gumboat, alebo že gumboaty sa hrajú ľahšie na týchto módoch,
Ale Hargumo je neskutočne neohrabaný gumboat. To je proste... Hargumo nepatrí do kepu, Hargumo je na otvorené priestranstvo, proste... Haru nemôže kepovať, to je veľká, veľká chyba. To sú lode typu... možno ešte aj Chabar by do toho kepu ostal, pretože Chabar má minimálne, aspoň teda má nejaký heal. A tie torpedo, aj keď má krátke, tak dokáže možno nejaká vyštartovaniu proste vybehnúť niekam na niekoho vďaka vyššej rýchlosti a aspoň ho teda, jak sa volí, zjolovať, ale Hargumo s tými šiestimi torpedami, kým mu načíta reloader, kým dá ďalšie, plus otáčanie, ak lietadlová loď Hakuriu, kámo, to není úplne to dedečko, ktoré chceš mať proste v tom kepe. No Erik nám to jazdil hore-dole, ja to teraz pozerám prvýkrát, pretože mám to od vás strašne veľa replayov a niektoré bohužiaľ nefungujú. Nefungujú z toho, že buď to bolo o hodne starej verzii hry a podobne. Takže ja momentálne akože som to rovno hovorím, a fajn, Eriko vyjde, tak rovno to zapnem nahrávanie, pretože boli k tomu aj screenshoty, tým pádom ja viem síce ako tá bitka dopadne. Tam Petr na druhom konci zničil Nevského, čože halus. Ale podľa toho, kde je vidno, kde ten Nevský bol, tak akože super, ne? Nevský ti púšne do Konkurora, Friedricha a Petropavlovská parádička. Polská Moskva ide cez stred toho Ačka, to je proste top. toto sú práve tie veci v tých rankedoch, kde ti normálne rozum zostane stáť a hovoríš si, že sú tí ľudia normálni. Tak podľa tej minimapy, vedľa Erika, toto je Eriko čistý pohľad, ako to hral. Vedľa neho je to vidno, že tá Moskva je normálne brocej tomu Gekačku. Neviem, či to Gekačko na ňu môže, lebo nemôže strelať, ale zjavne nie. To Gekačko som dostal cez prdel. Moskva HP PRG 6 si zacúvava, úplná paráda. A Yamatko dostalo tzv. Smrteľnú kombináciu, to znamená normálne akože je vyposlané tým trojklikom torpeda všetky v jednej brázde. To je v prípade, že keď to Yamato nezmení proste smer, tak tie torpeda tam dojdú a... Jako, tento dávku z Oshimi neprežije žiadna loď v tejto hre, ale absolútne žiadna. Toto už strelanie po Moskve už sa mi zdá také... Stále rozmýšľam, že kde je Taibuki vedľa toho Yamata konkrétne. Yamato tam hrlo z Thunderera. Yamatko, no čo, chytíš nám niečo? Pozri sa. Tung, áno, len dva. Dva kúsky, no tak pomohli. Wow, to bolo kolečko! Toto je práve to, že síce skončil radar, ale keďže vystrelil Erik, tak... Delay, chvala Bohu, mu to skončilo. To sa divím, kde bola Taibuki. Celý čas tam Rixi, to už bol druhý radar, na ktorý svietil, takže to bolo dosť divné, že Taibuki sa tam absolútne akože ani nepriblížila. Tariga, ktorá bola v Rikovom týme, ako vidím, že teda tá je úplne, tá je maximálne spokojná akože na konci mapy. Tu sa Erik proste akože nehambí, okej. Okay. Dáme trošku Moskve záhul. Ale toto vyzerá smouknutý záhul, že? No. Tak. Určite je dobre využívať aj tie smoky, aj nejaké to dobúchanie nejakého radaru. Toto je fajn. Ja sa dosť divím, že tá Moskva stále žije. Že tá Moskva akože... si úplne v pohode vošla do toho háčka, na boku ten kurfurs dá. A tá Moskvička aj tak ešte dožíva. Úplne na pohodu. Tak ako... Hovorím, niekedy tie rankedy sú veľká, veľká zvláštnosť. Moskvu strela do boku normálne dedečko zo smoku, kámo, a tá Moskva sa zastaví. Pred Izumom, takto áno, ojojoj. PL v Niku značí veľa. Moskva dostala čo chcela. Ty vole, no tak, pekne. Pekne tá Moskva, pekne. Takého Jurixa PL by si chcel mať v týme. Normálne, hneď by ho poslal do Jachimova, alebo niekam. To ti poviem. A ďalšie. Frido, ako bez hanby, bez problémov. Ja absolútne, toto je zase tá sranda, že oni tam celý čas majú radar, je tam ešte aj Petr Pavlovsk, bola tam tá Moskva. Vzadu je tá Ibuki, hej. Stále je tá Ibuki podľa tej minimapy, bola spotnutá proste niekde okolo C-čka. Oni to majú jednu jedinú šimu. Jedno jediné dedečko v enemáckom týme. Jedno jediné. A vidí proste, že tá šima už dala dve torpeda do Yamata. Pomohla tam proste odpaliť ešte tú Moskvu ešte tým jedným torpedom. Frido konečne zapol hydro. Je mu to asi tak platné, jak mŕtvemu zimník. Už v tejto chvíli, keď odišiel Erik. A oni normálne namiesto toho, aby fokusli proste šimu,
tak oni si normálne povedia, akože co. Teraz sa pozri, Frido mal pustené hydro, normálne to bolo vidno, že Erik bol na hydre. Aj tak Friedrich chytil to torpedo a má permaflooding, lebo predtým bol opravený, alebo čokoľvek sa mu stalo. Pardon, ale normálne mi zabieha z toho, pozri sa, bum. Thunderweb ešte upálil do toho, to je... Jako kámo, ja hovorím, to niekedy ti rozum zostane stať, že čože? Strašná sranda. Jedni torpedka na Petra, druhé na Ibuki. Je to jedna jedna na kepy, pretože nemá si nekeplica to Bčko celý čas. Tu stále vzadu je Goliáš, Goliáš by mal toho Petra normálne upaliť na pohodu. Tu tá Riga sa proste furt vozí niekde po okraji. Tá má úplne, tá Riga má absolútne svoj svet, to absolútne nevníma a netuší. Pozri sa, čo urobí to jedno torpedo proste tie Ibuki. Bum, práska, 19-200 jedným torpedom. Tie torpeda majú maximálku 22-23 tisíc, to keď tam není proste brutálna protitorpedová obšivka. Tá loď to dostane za strašný randál, za strašný. Enemáci majú Conquerora Yamato, toho Conquerora, ja som nevidel snáď pol hry spotnutého Yamato, čo to podostávalo torpeda na prdol, to sa odspotilo a asi nikdy dohylovalo. Goliáš nezmyselne palí proste APčka na Petropavlovská na čumák, to je zase niekto, kto absolútne netuší, čo hrá za loď, v čom spočíva sila tej lode. A pán Conqueror, no tak Petro zabil Goliáša a dokonca si odnáša jako 3/4 HPček mu zostáva Petrovi na lodi, no to je hodne vtipné. Ja tu mám takú polievku v hrnčeku, tak si hovorím, či si ju dám normálne, až vychutnávam si ten pohľad. Petro má síce dlhočízny radar na 12 km ako všetky ruské lode, ale a teda väčšina, keď nebudem brať nejaké tie nižšie tyrové, ale ten radar je fakt krátky aj pri použití modulu, to je proste moc krátke, takže vidíš, to je fakt na preblíknutie, že aha, dedečko tu je a keď po ňom nevystrelí alebo proste neotočí dela a není pripravený strelať tým smerom, kde asi tuší to dedlo, tak radar je len taký akože hodne informatívny. Tak pozri sa, Petro už má veľkou ráži z enemáckého týmu, ten už je vybavený. Tuto nášmu kapitánovi skoro nevyšlo, že kto mi sem dal do piči tej skaly. Haha, nevadí, to sa stáva, stáva sa to aj v lepších rodinách, takýto. Ježiši Kriste! Tak toto som netušil. Normálne tie jedny torpeda Taibuki si zobrala aj to druhé, kámo, to je... Taibuki bola top. Tak to je možno otázka, prečo Ibuki ako devinový krížnik, ktorý je brutálny s tými delami, fakt neprenasledovalo dedečko, tak to je výsledok, ďakujeme pekne. Takýmto ľuďom by si len poďakoval za účasť v tvojom týme a nehal to tak. To je veľká špatenka. To je hodne veľká špatenka. Riga tam dostáva od toho Petra normálne cez prdel. No čo, Petro zožere torpedo? Petro má zjavne ešte hydro pustené. Pretože Petro to dotočil oveľa skôr. Ako vôbec tie torpeda došli ako keby na ten dosah, takže Petro zjavne mal hydro. Čož teda je dobré pre Petra, horšie pre Erika. Gapuje Ačko, Bčko. Takže je to 3-3, oni majú radar, ale polomŕtvú Rigu má Riga a Thunderera niekde v pozadí, ktorého bohužiaľ teraz nie je vidno, lebo je ďaleko. No tak, Riga už dorigovala, Riga už neexistuje. Tam je Thunderer, máme 61 tisíc, to je fajn. No čo urobí teraz akože s týmito kepičkami? Petro dával radar pred nejakým časom, takže za chvíľku budem mať nabitý nový. Neviem, kto radaroval to prvé, ale podľa toho by sa dalo určiť, či ten Petro má ešte jeden radar. Navyše, alebo nie. To je on. Je to tu, zasa pozri sa, hej. Petro odzadu. A toto je chyba, on nemá, dívaj sa, a ten Conqueror nemá, má zadné dela. A má nabité APčka, kámo, tak to bola, toto je kardinálna chyba. Konvica vedela, kde asi je dedlo a normálne nabité proste APka, fúha. Párkrát v živote mal mať ten Conqueror hečka nabité a zrovna nemal. A je to jeho vina, popravde ten Petro nebol pripravený absolútne, ten Thunder Erikov zacpatý vzadu, neviem prečo vyšiel von, to je teraz, akože nechápem. Jako vedie na perma spotil od Conquerora, veď sa nechcel nechať spotnúť. Fúha. A to nevedel, kde je Yamato sa až teraz spotlo, akože vnútri v tom kepe, no lol, tak to je.
No, tak toto je šťastičko pre pripraveným, fakt. Erik píše celkom správne tomu Thundererovi, že fuck you, Kemper. Ja si myslím to isté. Je akože fakt ten Thunderer tam akože absolútne zacpatý dole, normálne vyhodená kotva na mieste. Tak ako čo už. To je hold. Pomoc žiadna. On mu povie, že chod spotovať, ale pri tom, že je tam Petr Pavlovsk, ktorý ho vyradaroval x-krát a strelil po ňom. To je hodne, no. Jako v tomto prípade už začína byť ten replay celkom zaujímavý, pretože ja síce viem výsledok, vy sa dozviete až na konci, ale toto ma celkom zaujíma, čo škoda, že sa to nedá prepínať medzi tými dvoma, lebo bolo by to fajn, ale keďže ten replay je vlastne vždy produkovaný len z toho jedného pohľadu hráča, tak ja sa neprepínam Thunderera. Ja by som strašne rád vedel, kam ten človek do prdele mieril a čo vlastne robil v tej hre. Toto bol dobrý nápad, obísť ten keba keptnutou zvonku, tak aby tým pádom bol safe od všetkých tých troch lodí, ktoré tam boli. Tie jedny torpeda boli v podstate na veľmi veľkom, lebo tie teraz sú posledné fakt na halu zúplne, že na len pomedzi ostrovy. A, tak pán Thunderer má veľkou ráži. Tak zjavne nejaké tie hitpointy tam šupol. Pozri sa, Yamato. Wow, Yamatko si popapalo dve torpedka, hezky, no. Tak vidíš to, torpeda poslané pomedzi skaly a rovno trafili zase dve Yamato. Yamato malo flooding, ktoré tam opravilo, pretože hore už nám nenabieha žiadny damage. Enemáci teraz vyhrávajú, pretože Berikov tým nemá absolútne žiadny keba, ten jeden jediný práve bere Yamato, ktorý je zastavený. Takže teraz toto si trošku skrátil, ale tak keď si všimnete to skore, tak 3 minúty sú do konca celej hry a inak na body akože ešte vyhrávajú, ale fakt Erik má 3500 HPček. Ten Thunderer práve chci, Polerik je 1v3, úha. Chvala Bohu, že Mašu má taký brutálny nízky spot. Aj. Fú, kamo, tak toto bolo normálne, ako je lak, jak blázen. On normálne bol spotnutý na to Yamato. No ty vole, a to normálne vycúval a prežil. Ako dobre to robí, že nechce ísť viacej dozadu. Dobre. No, spotnutý tam bol, uvidíme. Tie torpedka dajú nejaký connect, hodia tam niečo. Fúha. Bečko je kepnuté a už vyhrávajú enemáci. Normálne na body vyhrávajú proste enemáci úplne suverénne. Podľa RPF-ka to Yamato sa posunulo, vycúvalo preč. Teda respektíve vyšlo von, aby som bol presný. Ačko kepol, ale nevyhrá to, pretože enemáci majú dva kepy. Takže pokiaľ nezabije to Yamato, tak tým pádom akože prehral. Má na to minútu 50, aby zabil to Yamato. No Yamatko, buď taký blbec za otoce na ňo. Ale Yamato to asi spraví. Pretože Petro, keď mu napísal, že možno už nemá radar, tak Yamato si povie, že nemám na výber, aj tak tam musím niečo urobiť. Erik má torpeda ďalšie 60 sekúnd. Aj, už je tam Petro. Petro nemá radar, to už by púšťal. To už je úplne evidentné. Kámo, že by to Yamato si ešte zastavilo, ale úplne takto pekne. Yamatko, no ty budeš hrdina dňa. Hezky, no. Dobre, Yamato. No. Jako týmto killom len vyrovnal body. Pozrite sa na tie body hore. 706 k 700 aktuálne. A enemáci budú mať viacej bodov, pretože majú dva kepy. Takže oni za tú minútu toho nakepujú veľa viacej. Jako teraz rozmýšľam nad tým, či Erik 100% vedel, že Petro už radar ďalší nemôže mať. Alebo je to v podstate na halus, akože jemu vážne neostávalo nič iné. Jako tu musím povedať, že aj keby v podstate úplne sa na to vykašľal, tak tomu vážne neostávala iná šanca, ako len proste urobiť, že do Petra nejaký boom torpedom. Kámo! Kto chce byť ďalší? Takto áno. Tak, no jo no. Ukážka toho, ako sa to so Shimo poťahať v rankedoch, pozri sa na to, Conqueror na konci mapy, pol mapy nespotnutý, kompletne mimo diania, obehol tam síce Thunderera, ale všetko sa odohralo váčkovom, bečkovom, kepom, chudáčik ani nedobehne, nestihne. A normálne to Erika doslova na halus, ty vole, prekepoval komplet a kompletne to vyhral. Ako,
Hodne, hodne veľká gratulka teda. Toto bola teda pekná halus. Pekná, pekná halus, musím povedať. 0-0-0, je tam výhra. To bola čistá práce. To bola čistá práce. No, ja sa, hodíme tam klasické screenshoty, čo Erik poslal. Aby ste to videli ku koncu. Aby to bolo také pekné, ako ste zvyknutí. Takže 204 tisíc trafených, 12 torped, 4 kg zo 7, 9 krát flooding, krista, to je strašné číslo. A base XP všetko úplne super, tuším, že týmto smerom máme, áno, base XP základné 2800. Je vidno, no, to je ako tam bohužiaľ tieto tri krížniky, ktoré mu mali hodne pomáhať, keď si zoberete, ak brutálne tam zahral Petro, jak tam, to je vidno podľa tých expo na konci, že ak dobre zahral Petro, a keď si porovnáte výkon tých Erikových križníkov, tak to je akože fakt úplne, že strach a hrôza. A neviem či, počkaj, čo to bolo? To bolo asi video. To bolo, ani neviem čo to bolo. No to je, ako, ja musím povedať, že Shima do Renkedov je veľká halus. Keď sa to podarí, tak to dopadne takto. Keby tam bola lietadlovka, tak dohral. Keby tam bol normálny križník enemácky, dohral. Keby tam tie lode rozmýšľali, dohral dávno. Ale, ako pozri sa, účel svetí prostriedkom, šťastie praje pripraveným, takže Erik to proste párkrát zahral spôsobom, že doslova riskoval vlastný život a vlastný život teda s tou loďou. A vyšlo mu. Takže mne neostáva nič, len skonštatovať, že akákoľvek loď sa dá zahrať v rankedoch, proste pokiaľ naďabíš na dobrú situáciu a vieš, čo máš za loď, tak sa to dá. Takže Erikovi ďakujem moc za posledný replay. Ku koncu to bolo hodne dramatické a hodne zaujímavé, ako to nakoniec dopadlo. A gratulka k výhre. Snáď teda ten, keď dohral dobre. Neviem, ktorá táto bola hra, kam sa posúva ďalej, ale držím palec, aby bol rank 1. Vám ďakujem za pozeranie. Pokiaľ chcete poslať replay, nezabudnite dole v komentári pod videom. Máte klasicky napísanú aj mailovú adresu, kam treba poslať. Stačí poslať replay z hry. Vrátaj nejakých záverečných screenov, aby tam bolo takto vidno pekne, akože Base XP, dobre? A nejakú tú záverečnú obrazovičku, aby sme si to mohli na konci nejaký komentár rozobrať. Takže takový. Dobre, odo mňa všetko. Erikovi dík za poslanie a my sa počujeme v nejakom ďalšom videjku. Čaute.